Dobré ránko vám želáme. Dobré ránko vám želáme. Ako sme vám slúbili s pani doktorkou Tomekovou, sa teraz budeme venovať aj slovenským mužom. A pred chvíľou sme síce spolu neboli, ale veľmi sa mi páči, čo ste mi povedali, že keď tie vrásky prichádzajú, tak netreba to na silu teraz, aby človek vyzeral mladšie, aj ten muž, ale postupne s rokmi, hej, keď už to bude prichádzať, tak drobné úpravy. A to sa mi páčilo, lebo príklady, ktoré sme videli tých amerických hercov, konkrétne Sylvester Stallone, tak tam to boli výrazné zákroky a tam to bolo také nepekné, by sa dalo povedať. Ako sa na tom slovenskí muži s úpravami? Tak je zostupný trend o tú estetickú dermatológiu a myslím, že aj plastickú chirurgiu, pretože je to úplne normálne, že aj muž v určitom postavení potrebuje dobre vyzerať. Ako čo si budeme hovoriť, však prvé keď sa pozrieme na niekoho, pozrieme sa na tvár, pozrieme sa na oči, do očí a vidíme, že teda či ten človek sa o seba stará alebo nie. A potom prichádza aj určitý vek a to nemajú len ženy, že začínajú sú také ako nervóznejšie a zistujú, že naozaj tá tvár už nie je taká, že tá elasticita nie je taká. A tento vek vlastne prichádza aj mužom. A muži tiež chcú vyzerať mlado, ako nemusia vyzerať ako 20-roční, ale keď budú mať trošku eliminované vrásky a tá pokožka bude vyzerať tak zdravo mlado, tak prečo nie? Dobre, teda aké najčastejšie zákroky sú schopní postúpiť muži v zrelšom veku, aby vyzerali lepšie? Slovenskí muži. Áno. Slovenskí muži podstupujú dosť neinvazívne zákroky. Robíme také rôzne neinvazívne liftingy tváre, pri potom liftingu nie je potrebná rekonvalescencia a je to na to, aby sa vlastne zlepšila elasticita pokožky, ktorá vlastne vekom pokožka už nie je taká elastická. Gravitáciou nám vlastne padá celá tá koža a ubúda vlastne podkožný tuk. Čiže tá pokožka a celá tvár, tá fyzionomia sa mení. Muži majú záujem o botulotoxín, hlavne v oblasti čela, vodorovných vrások, medzi obočí aj v okolí očí. Ak sa zase ten botulotoxín pichne veľmi jemne, tak nemusí to ani nikto vidieť a naozaj to veľmi pomôže tvári. Ďalej majú záujem o výplne, hlavne kyselinu hyaluronovú často aplikujem, pretože tá je súčasťou kože a v určitom veku sa vytráca, tak pokožka stárne a je vysušená, nie je hydratovaná. Čiže okrem toho, že vyrovnávame vrásky, hlavne tie nazolabiálne, ktoré sme už spomínali, potom robíme aj tú kyselinu v oblasti brady, aplikujem trošku lícne kosti, ale veľmi, veľmi jemne. Je dôležité, aby ten charakter tváre zostal taký istý a takisto aj tie mužské črty, aby zostali. Aby sa tam nedali nejaké prvky, nejaké ženské prvky, pretože potom už ten muž sa zmení a už to nie je on. Takže asi muži si nedávajú zväčšovať pery. To je teda tá tvár, to, čo vidíme, keď človek je oblečený, ale potom sa treba starať aj o svoje telo. Práve preto sme si dnes zavolali aj Martina Šmáhela, aby nám poradil, ako na to. Martin, ty si povedal jednu zaujímavú vec, že treba vedieť, v ktorom veku s čím treba pracovať, pretože tie hormóny fungujú nielen u žien, ale aj u mužov. Čo je spravodlivé, proste mení sa to a tým pádom sa nám môže aj spomaliť metabolizmus, začne sa nám ukladať na istých partiách tuk. Čiže ja neviem, čo taký chlap po 40-ke by mal začať robiť?